My nielen máme hovoriť posolstvo a evanjelium, my sme posolstvom. Tvoj život je posolstvom evanjelia. Inými slovami, keď to je keby naše základné DNA, že my nielen máme hovoriť to evanjelium, my sme tým keby svedectvom pre tento svet. Mne veľmi pomohlo, že keď som bol v škole a mal som jedného spolužiaka, a bol taký zvláštny kresťan, ako dieťa som to nechápal vtedy. A na ňom som videl, že jeho život bol iný ako náš, ako mojich spolužiakov. A to jeho svedectvo, to zmena ako bol zmenený Duchom Božím, aj keď mal riadne svoje chyby, mi to pomohlo hľadať Boha a rozmýšľať sa a pýtať sa. To bol ten spolužiak, o ktorom som hovoril, že som sa rozprával v škole. Teda, aj keď možno nevidíš, že ten človek sa hneď obráti, tvoje svedectvo, tvoj život je svedectvom pre tento svet. To je to, kým si. My sme svetlom sveta, to je naša identita, to je prečo sme tu na. Ak by si chcel viac informácií o Bohu, navštív náš web.